Vážení přátelé, vítáme vás na vlnách Hlasu naděje a dnes tady máme významného slovenského hosta, našeho bratra Slováka Luboše Blahu. Zdravím tě, ahoj. Ďakujem pekne za pozvanie. A scházíme se dneska tady k výročí Slovenského národního povstání. A čím se dneska inspirovat v dnešní době, kdy tady prostě bojujeme proti globalismu, bojujeme prostě proti LGBT a dalším těm trendům, které nám ubírají i suverenitu, bojujeme proti Evropské unii, NATO. Čím se dneska inspirovat z toho velkého odkazu Slovenského národního povstání? Tak v prvom rade ďakujem pekne za otázku. Pred tými 80 rokmi Slováci, ale aj Češi, Rumúni, Bulhári, Sovieti, v prvom rade Sovieti, bojovali proti fašizmu, ktorý bránil slobode slova, bránil mierovému spolužitiu národov, bránil normálnej rovnosti a normálnemu životu ľudí na Slovensku aj v celej Európe. A dnes takisto čelíme fašizmu. A povedzme si to na rovinu. A aktuálny, moderný, novodobý liberalizmus alebo progresivizmus sa veľmi podobá fašistickej ideológii v tom, že nevie tolerovať iný názor, že chce viesť vojny, že podporuje militarizáciu a zbrojenie, že nenávidí Rusko až rasistickým spôsobom alebo pohŕda slovanským svetom. To všetko sú parametre, ktoré sú veľmi blízke či už historickému fašizmu, tomu hnedému fašizmu, alebo dnešnému progresivistickému alebo duhovému fašizmu. A preto ja som presvedčený, že tak ako dokázali aj politickí predstavitelia počas Slovenského národného povstania alebo pred ním, ešte počas Vianočnej dohody, či už boli ľavičiari alebo pravičiari, dať sa dohromady, aby bojovali proti tým, ktorí nevedia tolerovať iný názor a vedú vojny proti fašistom. Takisto som presvedčený, že by sme sa mohli dneska spojiť naprieč politickým spektrom, ľavičiari, ale aj ekonomicky možno pravičiari, ktorí vidia, že ten globalistický, liberálny alebo neoliberálny, centristický názor, ktorý je dneska dominantný a hegemonistický, či už v Európskej únie, v NATO alebo v západnom svete ako takom, jednoducho musíme poraziť spoločnými silami. Preto aj to, čo tvrdí profesor Petr Drulák a jeho hnutie Svetopluk, alebo to, čo tvrdia ďalší filozofi po celej Európe, ale už aj politické sily cítime, že vznikajú nové, ktoré hovoria o tom, že však my vieme spojiť aj tú myšlienku konzervatívnu v tých etických alebo spoločenských otázkach s tou myšlienkou ľavicovou. Vieme spojiť vlasteneckú myšlienku s tou myšlienkou ľavicovou alebo sociálno-demokratickou, komunistickou, ľavicovou v tom najširšom zmysle slova. A preto to, čo sa snažíme na Slovensku presadzovať, je niečo ako vlastenecká ľavica, alebo konzervatívna ľavica, alebo tradičná ľavica. Bojujeme za robotníka, bojujeme za sociálny štát, za rovnosť, za spravodlivosť. To sú naše hodnoty a nie za LGBTI, 76 pohlaví, výbeh sliepok a podobné nezmysly, ktoré tu forsírujú západní akože ľavičiari. Toto je asi taký hlavný odkaz Slovenského národného povstania. To hlavnou témou musí byť mier a odpor proti vojne, proti západnému imperializmu a proti sociálnej nespravodlivosti, ktoré tu rozširujú práve mnohé západné kruhy po celom svete, lebo sa stále cítia byť ako tí imperátori, ktoré tu diktujú podmienky svojim kolóniám. Toto musíme odmietnúť. A co byste popřál českému národu, protože dneska vlastně na rozdíl od vás nám tady úřaduje vláda Petra Fialy, která prostě je přes kopírák to samé, co u vás bylo ještě před několika lety. A co popřát za ten rok českému národu do těch parlamentárních voleb? Ja samozrejme ako dnes už politik vládny alebo teda predstaviteľ vládnej strany na Slovensku nemôžem nejak vstupovať do suverénnych záležitostí Českej republiky. Ja môžem len všeobecne povedať, že či už je to český národ, nemecký národ, francúzsky národ, všetkým európskym národom želám, aby jednoducho odstavili politikov vojny. Lebo to je tá základná dichotómia dnešných čias. Buď vojna, alebo mier. Tak to bolo aj na Slovensku. Zoberte si, že Robert Fico len kvôli tomu, že odmieta zbrojiť Ukrajinu a odmieta vojnové riešenie konfliktu s Ruskou federáciou, len kvôli tomu bol takmer zavraždený nejakým maniakom, ktorému vymývali mozog niekoľko rokov liberálne médiá ako Denník, SME a máte ich na Česku takisto. Toto musíme odmietnúť. Preto ľudia, ktorí stále chcú mať odvahu, ako mali povstalci v Slovenskom národnom povstaní a stále chcú bojovať za lepší svet, lebo to nebolo iba o protivojne. To bolo aj o tom, aby sme mali sociálnu spravodlivosť, aby sme mali odstranenú chudobu, aby tu bola väčšia rovnosť. To všetko bojovali tí ľudia. Títo ľudia žijú naďalej aj v Českej republike, aj na Slovensku a v ďalších európskych krajinách a mali by si zvoliť cestu ľavice. Ako autentický ľavičiar som presvedčený, že by mali podporovať práve strany, ako je Stačilo, alebo hnutie, ako je Stačilo a ďalšie, ktoré majú vo svojom programe mier, ktoré majú vo svojom programe sociálnu spravodlivosť a odpor práve voči týmto formám západnej a americkej hegemónie. Preto
Nebudem veľmi konkrétny, pretože nemôžem opakujem vstupovať a chcel by som sa aj veľmi jasne vyhraniť voči tomu, čo robila česká vláda voči slovenskej vláde pred niekoľkými mesiacmi, kedy len preto, že máme iný názor, ako je ten povinný, ktorý nám diktujú z Bruselu a z Washingtonu, len preto sa odmietla stretávať so slovenskou vládou. Toto nie je cesta. Sme dva bratské národy, sme dva súverené národy a musíme robiť všetko preto, aby sme hľadali to, čo nás spája a nie to, čo nás rozdeľuje. To je tá slávna myšlienka Alexandra Dubčeka, ku ktorej sa musíme vrácať. A preto nebudem robiť nič, čo by mohlo akýmkoľvek spôsobom zhoršovať naše vzťahy. Sme presvedčení, že naše vzťahy musíme zlepšovať, že ten slovensko-český a československý priestor musí byť plný vzájomnosti a solidarity a preto ja vám v prvom rade želám, aby ste mali mierovú vládu, aby ste mali sociálne spravodlivú vládu, aby zvíťazila lavica, ale to je jen také moje osobné želanie. Díky. A je naděje, když mluvím o tom míru neustále, je naděje, že vlastně Evropa se vyvlíkne z té oprátky, kterou jí připravili Spojené státy v té podobě těch několika vojenských konfliktů, které se prostě rozhořívají po tom světě. Ja si spomínam na éru Olofa Palmeho v Európe, ktorý bojoval proti vojne, proti Vietnamu a potom bol zavraždený. Spomínam si na éru Willyho Brandta, takisto ľavicový politik, alebo Bruna Krajského, kedy takisto veľmi jasne formulovali svoju suverénnu politiku, forsírovali sociálny štát vo svojich krajinách a tak ďalej. To bola tá sebavedomá sociálna demokracia, ku ktorej sa vieme ďalej hlásiť. Spomínam si na éru Enrika Berlinguera alebo ďalších veľmi silne ľavicových politikov, ktorí vedeli robiť ešte ľavicovú politiku. A potom prišla éra takýchto všelijakých slniečkárov, ktorí sa hrajú na ľavičiarov a riešia tam LGBTI, plus, minus, krát, deleno a ja už naozaj sa tom nevyznám. A teraz sa pýtam sám seba, že toto je tá ľavica, o ktorej hovoril Vlado Klementis a Láco Novomeský a Gustav Husák a tí ľavičiari, alebo Karl Marx a Che Guevara a ďalší. No nie. Preto ja som presvedčený, že my musíme nájsť odvahu začať formulovať tú ľavicovú politiku úplne inak, ako to robia na západe. Tá spolupráca, ktorá sa rozvíja medzi slovenskou stranou Smer, hnutím Stačilo a povedzme nemeckou BSV, Sári Wagenknechtovej v Európskom parlamente má mimoriadny význam. My tu formulujeme konečne niečo, ako je tradičná klasická ľavica, aby sa vrátila späť k robotníkom, k otázkam národným, k otázkam vlasteneckým, k otázkam mierovým. To všetko sú veci, ktoré musíme opäť pozdvihnúť. A preto, ak niečo môžeme robiť preto, aby Európska únia prestala byť mopslíkom Spojených štátov amerických, tak je to prebudzať aj západnú verejnú mienku, lebo tie voľby v tom Francúzsku nevyhral Macron ako neoliberál, ale vyhral Mélenchon. A na druhom mieste, myslím, bola Le Penová, to znamená všetky tie antiglobalistické síly, alebo tie síly, ktoré sú skeptické voči tomu, čo dneska predstavuje Európska únia. Niečo sa obracia v tej Európe. Ja som presvedčený, že aj v Spojených štátoch amerických tie voľby nevyhrá tá pani Harrisová, čo je úplne smiešná postavička. To je naozaj ako, myslím si, že nič horšie ako Biden neexistuje, ale zjavne áno. A keď ten Trump vyhrá tie americké voľby, tak on zrejme nejakým spôsobom odstrihne tú pomoc Ukrajine vojenskú a bude sa musieť nejakým spôsobom nanovo vymyslieť to riešenie toho konfliktu a konečne si snáď sadnú tí európski politici a dostanú zdravý rozum, lebo už nebudú mať inú možnosť. Oni to nevedia ufinancovať celú tú vojnu bez americkej pomoci. Preto ja som presvedčený, že to mierové riešenie príde o niekoľko mesiacov, maximálne do roka a preto sme na tej správnej strane dejín, to si treba povedať. A verím tomu, že Slovensko spoločne s Českom, ale aj spoločne s Maďarskom a ďalšími krajinami Strednej Európy budú robiť všetko preto v Európskej únii, aby podporili dve kľúčové hodnoty, a to je mier a národná suverenita. Děkuju. Ďakujem krásne. Děkuju moc krát a doufám, že nejsi naposledy v našem pořadu. Ďakujem pekne. Mějte se hezky. Thank you.